Mimozemšťania sú už dávno tu. Môžu ich byť desiatky, stovky, dokonale organizovaní s presne určeným poslaním. Nenápadne skrytí v dave ani náhodou. Použili starý overený trik. Najnenápadnejšie je predsa to, čo vyčnieva, kričí, nástojtivo sa dožaduje pozornosti. Máme ich denne na očiach, stále a všade. Cez televízne obrazovky vošli do našich bytov Mike Jagger, Lady Gaga, Michael Jackson, Stevie Jobs, Bill Gates, Mark Zuckerberg, všetko mimozemšťania, vlastnili a vlastnia obrovské finančné prostriedky, ovládli mass media, manipulujú masami a ovplyvňujú ich myslenie. A podhodili nám strašné drogy, geniálne zbytočnosti ako internet, mobilné telefóny, smartfóny, notebooky, Facebooky, Instagram, Twitter. Ukradli nám súkromie, priateľské stretnutia a radosť z hľadania. Pripravili si pôdu pre svojho neviditeľného zabíjača, horšieho ako zemetrasenia a tajfúny. COVID-19. Ten presvedčil aj posledných, čo sa vzpierali. Bojte sa, že vo vakcíne bude čip? Nežartujte, už dávno ho máme v sebe. Kto iný ako mimozemšťania by dokázal tak hravo ovládnuť celý svet? Už sme takmer pretvorení k ich obrazu. Teraz sa musíme rozhodnúť, či nás vedú k zatrateniu, alebo k spáse. Amen.